You're watching Revelation, the program with a biblical perspective. V nasledujúcom programe uvidíte úžasný príbeh mladého muža zasiahnutého smrtiacimi medúzami. V nemocnici bol lekármi prehlásený za mŕtvého, dostal cedulku na palec a dali ho do márnice. Potom zistil, že sa dostal do pekla a neskôr sa objavil pred živým Bohom, hoci pre touto skúsenosťou vôbec neveril, že existuje nejaké peklo a nebo. Teraz vám porozpráva o týchto miestach, lebo Boh mu vrátil život späť, aby nás pozbudil v tom, že existuje život po smrti a že existuje nové nebo a nová zem, ktorú Boh pripravil pre tých, ktorí veria, presne ako je to opísané v Biblii v knihe Zjavenia v 21. kapitole. A tu je prvá z 3 častí tohto fascinujúceho príbehu. Ako som cestoval okolo sveta ako surfár, zažil som nasledujúcu skúsenosť s Bohom. Mal som nehodu pri potápaní a asi 15 minút som bol v nemocnici prehlásený za klinicky mŕtvého. Počas tohto času som bol vzatý do Božej prítomnosti, kde nepretržite vlna za vlnou jeho lásky a prijatia začali tiecť cezo mňa. Bola to reálna prítomnosť Boha a jeho svetla, ktorá ma zaplavila úžasným pokojom. To, ako som tam stál v jeho prítomnosti a viac som ho spoznával, radikálne zmenilo môj život. Predtým som nebol vôbec kresťanom, naopak bol som ateistom a moja predstava Boha bola taká, že nejaký Boh neexistuje. Je to len výmysel, nejaká mytológia pre slabých ľudí, ktorí veria v náboženstvo a sú úplne mimo reality. Pre mňa to bol bod obratu v mojom živote. Mal som vtedy 24 rokov a 2 roky som bol ako surfista na cestách. Od roku 1980 do roku 82 som stopoval po Afrike a juhovýchodnej Ázii. Nakoniec som skončil na ostrove Mauritius. Výborne sa tam surfovalo a potápalo. Bolo by to dobré miesto na dôchodok. To bolo v roku 81. Odišiel som odtiaľ ešte do Afriky, ale neskôr som sa vrátil späť. Ľudia, u ktorých som žil, boli kreoli živiaci sa rybolovom z oceánu. Surfoval a potápal som sa s nimi. Naučil som sa pri nich aj nočnému potápaniu. Hoci ja sám som učil ľudí potápať sa a bol som aj kvalifikovaným plavčíkom, nikdy som sa nepotápal v noci. Títo domorodci ma to naučili a bolo to tak trochu bláznivé. Chodili sme sa potápať až za vonkajšie útesy, kde bola hĺbka niekoľko tisíc metrov, lebo tam bola preliačina medzi 2 podmorskými horami. Začali sme o 11:00 a končili o 1:00 v noci. Keď sme sa ponárali, mali sme so sebou podvodné baterky, lebo ryby a kraby vychádzali von a keď sme na ne zasvietili, svetlo ich oslepilo a jednoducho sme ich chytali do ruky. Chytali sme ich toľko, koľko sa dalo predať v turistickom hoteli, ktorý bol v dedine, kde žili moji priatelia. Ja som to nerobil kvôli peniazom, ale kvôli jedlu. Bola to zábava, upieť si pár ryb na večeru, keď som sa okolo 2:00 vrátil z mora domov. A ešte vám zostalo plno morských potvor na druhý deň. Tak sme žili z rybolovu, lebo keď cestujete 2 roky, musíte vedieť žiť lacno. Náš denný rozpočet bol 1 až 2 americké doláre denne a žili sme v malých chatkách v miestnej dedine. Pripravovali sme sa na ďalšie nočné potápanie, ale teraz to bolo trochu iné, lebo v diaľke som videl búrku nad oceánom a bál som sa, čo urobí príboj na skalách. Keďže som potápačom už roky, povedal som môjmu priateľovi: Simon, môže to byť nebezpečné. Ale on odpovedal: neboj sa, búrka nás minie, lebo ideme na nové miesto a uvidíš najlepšie miesto na potápanie. Poznáte rybárov, ako sa vedia jednať. A tak sme sa neskoro v noci vybrali loviť. Išli sme krížom cez lagúnu, minuli sme vonkajší útes a smerovali sme od dediny, kde sme žili, na miesto, ktoré sa nazýva Čierna rieka. Keď sme tam dorazili, obloha bola plná mrakov a kvôli tomu nebolo vidieť žiadny mesačný svit na vode. Keď som sa sklzol do vody, moji priatelia už boli odplávaní a chvíľu po ponorení niečo zasiahlo moju ruku a bodlo ma. Čudoval som sa, čo to môže byť. Bolo to ako elektrický šok. Tí druhí potápači smerovali k útesom a ja som bol zasiahnutý niečím, čo som nevidel, ale nesmierne to bolelo, ako by mi elektrina prešla cez ruky. Moja prvá myšlienka bola elektrický úhor.
ale okrem akvária som ho v živote nevidel. Tak som sa rozhliadol vo vode okolo a uvidel som množstvo medúz. Ale to nemohli byť oni, veď medúzy toto nerobia. Síce prehlia, ale nie takto. Tieto medúzy však boli nejaké iné. Spredu mali tvar zvona, ale zozadu boli ako krabica a ťahali dlhé chápadlá. Rozmýšľal som, sú to vôbec medúzy? Tak som sa načiahol, chytil som to rukavicami a uistil som sa, že je to naozaj medúza. Ako mi preplávala cez ruky, vôbec som netušil, že som práve uchopil do ruky to, čo niektoré knihy označujú za iné za druhé najjedovatejšie tvory našej planéty, nazývané štvorhranka smrteľná, kvôli jej krabicovému tvaru. Nikdy som o nich nečítal ani nepočul a tu mi práve jedna z nich prešla cez ruku. Tento druh je dobre známy v Austrálii, lebo tam zabili 70 ľudí. Ale my doma na Novom Zélande sme o nich nepočuli, lebo sme južnejšie, voda je studenšia a tieto tvory žijú viac v tropických oblastiach. Sú strašne jedovaté. Zabili už viac ako 70 ľudí a vedci tvrdia, že ich jed je smrteľnejší ako jed kobry alebo čiernej mamby. Ako mi prešla cez ruky, pomyslel som si, divný tvor, ale ideme ďalej. Rozhliadol som sa okolo a tu niečo vrazilo do mňa a tento raz som videl chápadla medúzy prejsť po mojej ruke. Uvedomil som si, tak toto sa mi stalo pred chvíľou. Začal som plávať k útesu, aby som povedal o tom mojim priateľom, keď ma zasiahla ďalšia. Pomyslel som si, koľko ich tu je. Keď som sa poobzeral, bolo ich toľko, ako by som plával v medúzovej polievke. Medúzu ťažko uvidíte v dobrom svetle, lebo je priehľadná, ale v noci je takmer nemožné zbadať, že ide do vás naraziť. Ako som požiadal priateľa, aby sme sa vynorili, tak sa ma spýtal, čo sa deje? Povedal som, niečo ma zasiahlo. Odpovedal, poď na útes a pozrieme to. On plával na ľavej strane a medúzy boli vpravo, takže ich ešte nevidel. Ako som ponoril hlavu do vody, aby som išiel k útesu, presne oproti mne morský prúd niesol medúzu rovno do mojej tváre. Keďže bolo jasné, že zrážka je neodvratná, buď zasiahne môj krk, alebo sa pretočím vo vode, zdvihnem ruky na chránenie tváre a dostanem zásah štvrtýkrát. Ako ma tá štvrtá zasiahla, stiahol som jej chápadla z ruky a vyliezol som na malý koralový útes ponorený polmotra vo vode. Ako som tam stál, zasvietil som na ruku baterkou a prekvapilo ma, že moje rameno napuchlo na dvojnásobok normálnej veľkosti. Po chápadlách zostali popáleniny a cítil som, ako jed stúpa mojim krvným systémom do ľavého ramena, sprevádzaný strašnou bolesťou. Čo sa to deje? Ľavé plúca sa začali zvierať, začal ma zalievať pot a zdalo sa mi, ako by mi niekto žeravé ihly vrazil do ramena. Keď Simon vyšiel z vody a pozrel mi na ruky, po francúzsky sa spýtal, čo sa to deje? Ukázal som mu ruky. Po francúzsky povedal, neviditeľné. Bolo zrejmé, že vie, o čo ide. Tie medúzy naozaj vyzerali takmer neviditeľné a tak som povedal áno. Znovu niečo povedal francúzsky a mne bolo jasné, že to značí, jedna stačí, aby ťa zabila. Tento muž sa potápal už od detstva a viem, že je jedným z najuznávanejších rybárov v dedine. Kreoli nemajú radi nočné potápanie, lebo to chce riadnu odvahu prekonať strach z temnoty a potápať sa v noci a preto si ho vážili. Ako tam stál s baterkou svietiacou do tváre, uvidel som, že zbledol ako stena. Povedal, brat môj, toto ťa zabije. Odpovedal som mu, nie, ja sa len tak ľahko nedám zabiť. Potom sa spýtal, koľko zásahov si dostal? Ukázal som mu 4, dostal som 4. Hneď ma začal hnať, rýchlo, musíme ihneď do nemocnice. Tento muž bol mojím dobrým priateľom a mal ma veľmi rád, tak som vedel, že musím poslúchnuť a ísť. Počul som povedať, nemocnica je za dedinou. Problém bol, že sme boli až na vonkajšom útese, uprostred noci a na míle vzdialený od nemocnice. Potom sa vrátil do vody a druhý potápač prišiel ku mne. Všimol som si, že je kompletne oblečený v neopréne. Pre nich bola voda chladná, ale mne bola horúca. Preto som, žiaľ, mal len vestu s krátkými rukávmi. Moje predlaktia boli obnažené a krk taktiež. Tí druhí potápači boli kompletne vystrojení, mali oblečenie od hlavy po pety a preto boli dokonale chránení. Keď priplával ku mne, pritiahli ma k boku člnu a mladý chlapec
chlapec z dediny, ktorý bol v člne, chytil moju ľavú ruku a začal ma vyťahovať do bezpečia. Ako to urobil, moja ochromená pravá ruka visiaca vo vode dostala 5. zásah. Keď som to videl, pomyslel som si, čo som komu urobil, že si zaslúžim takýto trest. Hlavou mi prebleskli situácie v živote, kde som sa nezachoval správne. Lenže fakt bol ten, že bez ohľadu na to, či si to zaslúžim alebo nie, práve teraz zomieram. Obaja ťahali našu loď cez koralový útes do lagúny a zároveň kričali na chlapca v člne, aby mi rýchlo pomohol dostať sa na breh. Obrátil som sa na Simona, aby mi pomohol, ale on povedal, nemôžem robiť nič, poďme, lebo zomrieš. Uvedomil som si, že je to veľmi vážne. Ukázal som mu rameno. Čo s tým môžem robiť? Odpovedal mi po francúzsky, ale nerozumel som mu. Nechápem, čo mi hovoríš? Ukázal prstom na ranu a naznačil mi, aby som sa tam vymočil. Vymočiť sa na ranu? Pomyslel som si. Aha, to asi funguje ako nejaká prírodná liečba, ktorá paralizuje jed. Vyzliekajúci vestu, ktorá mi zabraňovala dýchať, som sa vymočil na ruku. Dával som pozor, aby som jed nerozotrel ešte viac. Dal som dole vestu, kvôli ktorej som ledva dýchal, posadil som sa do člnu a snažil som sa byť tak kľudný, ako to len bolo možné. Ak budem mať rýchly puls, vylúčený adrenalín rozpumpuje jed, ten zasiahne moje srdce a je po mne. Som záchranár, viem, čo sa deje a viac jedu už nepotrebujem. Z toho, ako reagujú tí chlapíci za mnou, je jasné, že to nie je žartík, ale otázka života a smrti. Ako ma tí muži ťahali cez lagúnu, sedel som tak kľudne, ako sa len dalo, ale aj tak som cítil, ako jed vniká do mojich ladvín, ako by mi nôž vrážali do chrbta. Ako jed postupoval do pravej časti môjho tela, pred očami sa mi zjavili kruhy, začal som mať problémy s videním, pláž predo mnou bola úplne rozmazaná. Pomyslel som si, ide o život. Keď sme pristáli na pláži, chlapec v člne sa pohol, aby mi pomohol vystúpiť. Ja som urobil jeden krok, pravá noha sa mi podlomila a padol som na dno člna. Keď sa to stalo, tak som si uvedomil, že pravá časť môjho tela už bola paralizovaná jedom. Mládenec si ma položil na chrbát, ja som takto uchopil svoju pravú ruku, ktorá bola úplne ochromená, visel som na ňom a tento malý chlapec ukázal úžasnú silu, keď ma vliekol krížom cez pieskovú pláž, čo bolo veľmi namáhavé, nahor, kde boli domy, palmové stromy a hlavná cesta. Keď ma dostal na cestu, tak sa otočil a po francúzsky kričal, že sa chce vrátiť, aby pomohol svojim bratom, lebo sa o nich bál. Uvedomil som si, že sa bojí, aby nezomreli. Preto ma v panike prosil, aby mohol ísť za nimi a potom odišiel. Ako som sedel na ceste, jed ma zasiahol celého a začal som byť veľmi slabý a unavený. Vôbec som netušil, že tento druh jedu zvyčajne zabíja do 10 až 15 minút. Tento druh medúzy vás do 15 minút zlikviduje. Bežne ľudia upadnú do kómy a už sa nikdy nepreberú. A tak tam sedím, cítiac sa veľmi unavený a ospalý. Pomaly si začínam líhať a snažím sa všetko zrovnať si v hlave. Ako si líham, oči sa mi pomaly zatvárajú a počas tohto zrazu počujem hlas, ktorý ku mne hovorí: Synu, ak teraz zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Pomyslel som si, kto to povedal? Pozrel som doprava očakávajúc, že tam bude nejaký muž, ale nikto tam nebol. To je bláznivé. Počujem mužský hlas a keď sa obzriem okolo seba, nikto tu nie je. Nikdy som nepočul ľudské hlasy odnikiaľ uprostred noci. To bolo na zvieracú kazajku na psychiatrii. Takže pomaly si líham, počujúc hlas hovoriaci ku mne, ale nikto tu nie je. Čo to povedal? Ak zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Napadlo ma, to znamená smrť. Ty hlupák, toto nie je spánok, ale už upadáš do kómy a nasleduje istá smrť. Keď sa na to teraz spätne dívam, viem, že ak by som nepočul ten hlas, zavrel by som oči a bol by koniec. Zomrel by som ako mnoho iných, ktorí zaspali do kómy a už sa nikdy neprebrali. Do 10 minút mŕtvi. Bol som v špičkovej kondícii. Roky som nepotreboval jesť mäso, takže som na sebe nemal ani štipku tuku, ale tento jed ma už začal premáhať. Pomyslel som si, bez ohľadu na to, kto to bol, povedal, že zomriem. Tak som vstal a začal som bojovať s prichádzajúcou smrťou najlepšie, ako som mohol. Moja ľavá noha bola ešte schopná uniesť ma, tak som pravú použil ako barlu, celú váhu som preniesol na ľavú stranu tela a začal som sa vliecť po ceste hľadajúc pomoc.
Všade bola tma, bola to opustená časť ostrova, kde prichádzajú Francúzi len v lete. A teraz bol máj, takže tam nikto nebol. Ako som sa vliekol, v diaľke som uvidel malú čerpaciu stanicu. Krivkal som smerom k nej a napriek tomu, že bola zavretá, zbadal som tam 3 domorodcov s taxíkmi. Oprel som sa o kabínu a oni mi hovoria, si opitý, čo? Odpovedal som, nie, zomieram, lebo som bol zasiahnutý jedovatou medúzou a potrebujem sa dostať do nemocnice. Odpovedali, tu je francúzsky klub a my nepotrebujeme ďalších pasažierov. Je nám ľúto, biely muž, nemôžeme ti pomôcť. A odišli. Hovorím, pomôžte mi, zomieram. Išli ďalej. Kričím, dám vám peniaze. Zastali. Keď ide o peniaze, všetci počúvajú, najmä taxikári. Ako zastali, otočili sa, jeden načiahol ruku a spýtal sa, koľko peňazí mi dáš, biely muž? Zoberiem ťa do nemocnice. Pozrel na hodiny, či sa stihne obrátiť, ja mu zomieram pred očami a jeho trápi, či to stihne. Hovorím, na peniazoch nezáleží, 50-ku, 100-ku, koľko chceš, zomieram. Načiahol ruku hovoriac, ukáž mi peniaze a ja ťa vezmem do nemocnice. Pomyslel som si, je toto vôbec možné? Odpovedal som, nemám peniaze pri sebe. To bola chyba. Len čo som to vyslovil, všetci traja sa otočili rehotajúca. Och, ty nemáš peniaze, hlúpy biely muž. A odchádzali. Zrazu som začul ten hlas. Synu, si ochotný žobrať za svoj život? Ako som počul slovo žobrať, spomenul som si na žobrákov v Afrike. Bolo to strašné. Na Novom Zélande som nikdy nevidel nič podobné a na toto poníženie som sa nedokázal dívať. Keď som pozoroval tých mužov, ako odchádzajú, pomyslel som si žobrať. Títo domorodci určite nevideli belocha žobrať. Nemám čo stratiť, aj tak som už takmer mŕtvy. Sklzol som pred nimi dole, padol som na kolená, pravá noha chromá, ľavá slabá, zdvihol som svoju ochromenú pravú ruku a žobral som o život. Ako som to urobil, 2 z nich išli fajčiať ďalej, zabávajúc sa na mojom vtipe, ale tretí zastavil a hľadel na mňa. Povedal som, myslím to vážne, ak mi nepomôžete, zomriem vám pred očami. Ja mám peniaze, prosím, pomôžte mi. Vrátil sa pre mňa, mlčky mi pomohol vstať a dal ma do jeho taxíku. Pomyslel som si, hurá. Ako ma viezol do nemocnice, otočil sa ku mne a povedal, biely muž, v ktorej hotelovej izbe bývaš? Chcem dostať peniaze od teba. Napadlo ma, hotel, peniaze, čo zas vymýšľa? Odvetil som, nebývam v hoteli, ale u rybárov v bungalove na pobreží. Klameš mi, si turista a bývaš v hoteli. Odpovedal som, nie som turista, som cestovateľ a bývam u rybárov v zátoke Tamarin v bungalove. Povedal, bývaš v hoteli Tamarin. To bol malý hotel v dedine. Odvetil som, nie, bývam u rybárov, prosím, mám peniaze. On na to, klameš mi, ja ťa veziem do hotela, starám sa o teba. Prečo klameš, prečo mi to robíš? Poznal len jedno, žiadne peniaze, žiadna hotelová izba, treba ísť od toho preč. Preto odbočil z hlavnej cesty dolu k dedine, kde som žil a zastavil neďaleko malého čínskeho hotela. Zastavil a povedal, i hneď vypadni. Povedal som, dobre, idem, ale ja mám peniaze, prosím. A skúsil som vystúpiť. Ako som to skúšal, na moje zdesenie som zistil, že už aj ľavá noha je paralizovaná. Jed zasiahol celú dolnú časť tela. Otočil som sa a povedal, pomôžte mi prosím, mám chromé nohy, mám peniaze. Vypadni, zakričal. Nemôžem, nefungujú mi nohy. Odopol bezpečnostný pás, otvoril dvere a vysotil ma z auta. Ako som vypadol, nemohol som uveriť tomu, čo sa deje. Keď som ležal na zemi a pozeral sa hore, uvidel som, že moje nohy sa nedostali von z auta a ležali v kabíne na strane spolujazdca, preto nemohol zavrieť dvere. Pozoroval som ho, ako sa nahol zo sedadla, vyhodil mi nohy von, pozrel mi zhnusene do tváre, zavrel dvere a odišiel. Pomyslel som, nemôžem tomu uveriť. Ako človek môže urobiť niečo také kvôli troche peňazí? Ešte 5-10 minút a som v nemocnici. Ako odišiel, ležal som tam a premýšľal. Nechcem žiť na tejto odpornej planéte. Ak sa takto dokážu k sebe správať ľudia za pár drobných, tak sa nebojím zomrieť. Ak prišiel môj čas odísť a moje dni sú spočítané, tak zomriem tu. Hnusí sa mi tento svet. Tak som tam ležal a rozmýšľal, je koniec. Ako som tam ležal, jeden človek z hotelovej ochranky videl, že odišiel taxík a vyšiel sa s baterkou pozrieť, či tam neprišiel nejaký turista z letiska. Miesto turistu uvidel muža ležiaceho na zemi.
Ako sa priblížil, začul som hlas jedného z rybárov. Napadlo ma, to je Daniel. Počul som ho povedať, čo sa ti stalo, brat môj? Nikdy som ťa takéhoto nevidel. Čo si dnes dal, keď ležíš na zemi? Myslel si, že som opitý na mol. S týmto chlapíkom som popíjal v dedine a nenapadlo ma, že pracuje v bezpečnostnej službe hotela, aby si privyrobil. Tak som si vyhrnul rukáv a ukázal mu moju zjazvenú ruku. Keď ju uvidel, okamžite mu bolo jasné, čo sa stalo, lebo sám bol potápač. Medúzy? Spýtal sa. Áno, Daniel, medúzy. Povedal, to je veľmi zlé, musíš do nemocnice. Poďme. Zobral ma do náručia a odniesol do hotela. Vedľa bazéna bol bar, kde sedeli čínski majitelia hotela, ktorý bar zavreli, aby turisti odišli a oni sa mohli venovať hazardným hrám, popíjajúc whisky. Ako ma títo Číňania uvideli, spýtali sa, čo je s vami, ste opití? Odpovedal som, nie, ale zomieram, potrebujem sa dostať do nemocnice, pomôžte mi prosím, zranili ma jedovaté medúzy. Medzi tým Daniel zmizol do tmy. Číňania na mňa pozerali, ako som sa snažil všetko vysvetliť a potom povedali, nerozumieme, čo to hovoríš? Tak som si opäť vyhrnul rukáv a ukázal som im rany na rukách, aby si uvedomili, že mám vážny problém. Keď som vyhrnul rukáv a ukázal im rany na predlaktí, čínsky majiteľ sa postavil a povedal, čo robíš, hlúpy biely muž? Nepichaj si ihly, radšej si daj opium. Prečo si picháš, ty hlúpy biely muž? Pomyslel som si, kde je Daniel? Oni si myslia, že som narkoman a ja už som takmer mŕtvy. Ako som tam sedel, kútikom oka som zazrel, že moje prsty sa začali chvieť. Otočil som hlavu a uvidel som, ako sa svaly medzi hánkami začali mykať v krčoch. Za pár sekúnd sa celé rameno začalo triasť, prešlo to hore do tváre, zuby začali klepať o seba a sánka bola úplne mimo kontroly. O chvíľu celú tvár a telo zachvátila smrteľná triažka, nekontrolovateľné krče priamo pred ich očami. Ako toto smrteľné trasenie pokračovalo, pozoroval som tých mužov, ako bežia ku mne a chcú ma udržať dole. Ja som im však striasol ako handrové bábiky. Postupne triažka prestala a pocítil som v najhlbšom vnútri ľadový závan. Bolo to veľmi, veľmi studené. Mrznem, volal som. Rozbehli sa predeky a jeden z nich mysliaci, že som vypil jed, skúšal naliať do mňa mlieko. Ako tam sedím, cítim, ako mi jed vniká do kostnej drene. Nie jed, ale smrť. Mrazivá smrť plížiacia sa dovnútra kostí, stúpajúca do celého tela. Napadlo ma, ak ma to zasiahne až hore, zomriem im pred očami, je koniec. Som dehydrovaný, ochromený, v krčoch, ľadový chlad v kostiach. Z môjho univerzitného štúdia som vedel, že správanie môjho tela ukazuje, že tento stav je veľmi, veľmi vážny. Musím sa dostať do nemocnice. Obrátil som sa a pozrel sa na hotelové parkovisko. Stálo tam jedno auto. I hneď som spoznal, že je to auto majiteľa hotela, ktorý stál vedľa mňa. Povedal som, prosím vás, pane, zoberiete ma do nemocnice vašim autom, inak vám zomrie pred očami. Prosím, pomôžte mi, som takmer mŕtvý, odvezte ma. Číňan sa pozrel na svoje auto, položil mi ruku na plece a povedal, moje auto? Čo sa tak strachuješ, biely muž? Počkaj na sanitku, čo sa tak bojíš? Nemôžem ťa odviesť. Čakáme na sanitku pre teba. Prečo si taký ustarostený? Prečo som ustarostený? Za chvíľu zomriem. Mali ste už chuť niekedy udrieť si? Nie som prchký alebo pomstichtivý typ človeka. Naozaj nie. Som dosť mierny, ale v tú chvíľu som myslel len na jednu jedinú vec. Ako mu rozbiť ciferník? Poznáte to, keď vás niekto chytí? Podvedome sa chystáte brániť. Tu ma nik nechytil, ale bol voči mne tvárou v tvár. Udriem ho. Chystal som sa jednomu trestnúť, ale rameno neposlúchalo. Hlava mi hovorila udri, ale ochromená ruka sa nechcela pohnúť. Skúsil som ľavú ruku, tá sa hýbala. Ale čo dokážem urobiť ľavačkou skôr, než zomriem? Napadlo ma, že by som ho aspoň mohol udrieť čelom. Mal som za sebou pár bitiek a vedel som, ako to urobiť. Strhnem ho dole a udriem ho čelom. Ako sa na to chystám, znovu sa ozve ten hlas. Synu, ak to urobíš, uvoľnený adrenalín ťa zabije, lebo jed je už príliš blízko srdca. Napadlo ma, to je pravda. Odvrátil som sa a pomyslel si, ak to prežijem, tak si ťa nájdem. Ale potom si ma neželaj. Bude to tvoj koniec.
Pozerám nabok, kontrolujúc svoj hnev a premýšľam, čo to bol za hlas, čo ma zastavil, aby som nezabil sám seba. Ako pozerám nabok, snažiac sa udržať svoj hnev, zrazu vidím môjho priateľa Daniela, ako ide ku mne spolu s ďalším strážnikom. Chytili ma do rúk a niesli k východu hotela. Keď ma niesli, uvidel som reflektory malého auta krúžiaceho na parkovisku. Keď prešlo okolo, zbadal som, že na boku auta bolo napísané sanitka. Človek, čo ju riadil, nás nevidel, lebo reflektory nás minuli. A keďže na pohotovosť telefonoval domorodec, tak si francúzsky šofér pomyslel, že bol asi opitý a tak ako prišiel, tak aj odišiel, bez toho, že by vôbec zastal a vystúpil. Ako auto odchádzalo za roh, visel som medzi dvomi priateľmi a díval sa, čo sa deje. Niečo musím urobiť, pomyslel som si. Chcel som hvízdať, ale nedalo sa. Daniel ma pustil a začal naháňať sanitku. Hlasno pritom hvízdal, aby upozornil šoféra na to, čo sa deje. Našťastie ho zastavil pred tým, ako odbočil na hlavnú cestu. Šofér sa vrátil, druhý strážnik ma uložil do sanitky a odišli sme. Vstúpali sme k nemocnici, bola na kopci. Ale žiaľ, moje nohy položili na predné sedadlo a hlavu na zadné. Ako sme sa začali štverať na kopec, kde bola nemocnica, jed, ktorý bol v dolnej časti tela, teraz začal prirodzene prúdiť dole do mojich plúc, srdca a postupne zasiahol aj mozog. Cítil som, ako mi prenikajúci jed postupne začína zatemňovať myseľ. Bol som vyčerpaný, ale vedel som, že zomieram. Ako to pokračovalo, zrazu som začal vidieť v sanitke niečo, čo vyzeralo ako malý chlapec s bielými vlasmi. Videl som úseky života nejakého bielovlasého dieťaťa. Zrazu som si uvedomil, že ten chlapec som ja. Toto sú úseky z môjho života. Som už tak blízko konca. Aj keď moje premýšľanie bolo otupené, môj stav bol zrejmý. Myseľ mi hovorila, že som veľmi blízko smrti. Ako som tam ležal, premýšľal som, ak je smrť tak blízko, možno to neprežijem. Ak zomriem skôr, než sa dostanem do nemocnice, čo bude nasledovať? Je život po smrti, alebo je to len takto? A koniec. Ako ateista som rátal s tým, že keď zomrieš, všetko skončilo. Problém bol, že som si s tým nebol istý. Koľkým z vás je jasné, že sa môžete mýliť? Chcete riskovať život? Bol som hazardný hráč, hrajúci o vlastný život. Napadlo ma, ak sa mýlim, tak som hazardér a je to ako ruská ruleta. Možno sa teraz mýlim. Nemal som ani potuchy, čo by sa stalo, ak by som zomrel. Ako som ležal, zrazu sa priamo predo mnou objavil obraz mojej mamy. Keď som ju uvidel, bol som udivený, lebo som videl, že sa modlí. Pomyslel som si, čo tu robí moja mama? Ako sa modlila, zrazu mi pozrela priamo do očí a povedala tieto slova. Jan, nezáleží, čo si v živote urobil, synu. Nezáleží, ako ďaleko od Boha si sa dostal. Ak budeš volať na Boha z hĺbky srdca, Boh ťa vypočuje a odpustí ti, syn môj. Rozmýšľal som, odpustenie, Boh. Čo toto má spoločné s Bohom? Je vôbec nejaký Boh? Vôbec som netušil, čo som sa dozvedel až po mojom návrate na Nový Zéland, že presne vtedy na druhom konci sveta bola moja mama na kolenách modliaca za mňa. Bola jediná veriaca z našej rodiny. Celý život sa každý deň modlila za rodinu, za deti, za všetkých. A Boh k nej práve prehovoril počas modlitby. Povedal jej, tvoj najstarší syn Jan je takmer mŕtvý. Modli sa za ňoho teraz. Ďakujem Bohu za ženu, ktorá poznala Boha a neprestala sa modliť za svojho syna a vytrvala až do konca. Nevynechajte ďalšiu časť tejto trojdielnej série, kde Jan McCormack opíše, čo zažil, keď s ním Boh hovoril tvárou v tvár. Niekto možno povie, ako by to mohla byť pravda. Chcem vám povedať, že u Boha je všetko možné. Verte, viem, o čom hovorím. Zatiaľ, dovidenia. You've been watching Revelation, the program with a biblical perspective. Teraz budeme sledovať druhý diel z trojdielneho svedectva Jana McCormacka. Tento mladý muž bol zasiahnutý smrtiacimi medúzami, v nemocnici lekármi prehlásený za mŕtvého, dali mu štítok na prsty na nohách a uložili do márnice. On sa najskôr ocitol v pekle a neskôr stal pred živým Bohom.
Pred touto skúsenosťou Jan neveril ani v nebo, ani v peklo, ale teraz hovorí o týchto miestach, lebo Boh mu vrátil život, aby nás povzbudil v tom, že existuje život po smrti a existuje nové nebo a nová zem, ktoré Boh pripravil pre tých, čo veria, presne ako slúbil v Biblii v 21. kapitole knihy Zjavenia. Nech vás to povzbudí. Rozmýšľal som, možno, že existuje Boh, ale ktorý je to? Na svete sú ich tisíce a každý tvrdí, že on je ten pravý. Keď však zomierate, chcete si byť istí, ktorý je to. Nechcete vsadiť na nepravú kartu, aj keď ste hazardér. A tak tam ležím, premýšľajúc. Ja neviem, ak existuje Boh, ktorý by to mohol byť. Tak som povedal, Bože, neviem, či vôbec existuješ. Neviem ani, či ma počuješ, ale ak áno, tak ja ani netuším, čo sa mám modliť. Ak ma počuješ, mohol by si mi pomôcť modliť sa? Ako som tam ležal, pred očami sa mi začali zjavovať slova. Hovorili, odpusti nám naše prestúpenia a hriechy. Ako som ich uvidel, pomyslel som si, ako by Boh mohol odpustiť mne. Už je príliš neskoro. Ležal som a rozmýšľal. Boh mi nemôže odpustiť. V živote som urobil príliš veľa zlých vecí. Teraz chcieť odpustenie je pokrytectvo. Obraz mojej matky znovu prehovoril. Synu, modli sa zo srdca. Zo srdca? Moje srdce je také tvrdé ako kameň. Povedal som, Bože, neviem, či mi môžeš odpustiť. Neviem ani, či mi v srdci zostalo aspoň niečo mäkké, ale ak môžeš, úprimne ťa prosím, odpusti mi všetky moje hriechy. Prosím, odpusti mi. Ako som to povedal, slová predo mnou zmizli a zjavili sa ďalšie. Odpusti tým, ktorí sa previnili a zhrešili proti tebe. Znamená to odpustiť iným ľuďom? To môžem urobiť. Od prirodzenosti nie som pomstychtivý typ človeka. Bože, bez problémov môžem odpustiť hocikomu bez ohľadu na to, čo mi urobil. Ako som to povedal, zjavila sa predo mnou tvár domorodého taxikára. Napadlo ma, čo tento tu robí? Hlas povedal, si ochotný odpustiť mu, že ťa vyhodil v noci z auta a nechal ťa zomierať vedľa cesty? Pomyslel som si, nie, ty žartuješ, ja mu mám odpustiť. Bol som nazúrený na tohto chlapa. A hneď na to sa zjavila predo mnou tvár čínskeho hoteliera. Čo tento tu robí, napadlo ma. Hlas sa spýtal, odpustíš mu, že ťa nechcel vziať do auta a nechal ťa zomierať? Nie, povedal som. Keď som uvidel obe tváre, pomyslel som si, koho je to hlas? S kým to hovorí? Kto to hovorí ku mne? Tieto divné slová, mama ich nazývala modlitbou Pána. Môžem hovoriť s Bohom? Naozaj on ku mne hovorí? Nechcel som odpustiť tým mužom. Napadlo ma, ale toto môže byť skutočné. Bola to situácia ako v knihe Hlava 22. Časť zo mňa mala chuť položiť ruky na tých chlapíkov. Asi nie potlapkať ich, že? Nie ako kňaz, keď hovorí, Boh ti žehnaj, synu. Mal som chuť drapnúť ich pod krk, máš problém s dýchaním, netráp sa, raduj sa. Zaškrtil by som ich. Ležím tu zomierajúci a mám pred očami tváre dvoch mužov. Čo s tým urobiť? Toto asi nie je nejaká zlátanina s rozprávkovým dedom Mrázom. Môže to byť naozaj. Povedal som, Bože, nechcem im odpustiť. Ale ak ty môžeš odpustiť to zlé, čo som urobil v mojom živote, a neviem, ako to urobíš, ale ak mi môžeš odpustiť, ako som ublížil iným ľuďom, ja odpustím týmto mužom. Nikdy sa ich nedotknem, nikdy im neublížim, nechám ich tak. Ich tváre okamžite zmizli. A nové slová, tvoja vôľa nech sa stane ako v nebi, tak aj na zemi. Rozmýšľal som, toto je Božia vôľa. 24 rokov som robil svoju vôľu, nezávislý, sebestačný. Povedal som, Bože, nepoznám tvoju vôľu, ale vyzerá to, že tvoj zázrak mi teraz zachoval život. Bože, ak si skutočný a počuješ ma, dávam ti svoju vôľu, podriadujem ti svoj život a budem sa snažiť nasledovať ťa počas celého môjho života. Ak to prežijem. Ako som sa to modlil, celá modlitba Pána sa zjavila predo mnou. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Ako som sa ju modlil, prvý raz v živote som naozaj vnútri porozumel každému písmenu tejto modlitby, že v nej hovorím k Bohu. Zostúpil na mňa úžasný pokoj a vedel som, že je tam nejaký Boh a on tam bol. A najlepšie, ako som vedel, som sa s ním pokúšal zmieriť. Ako som sa modlil túto modlitbu, zdalo sa, že sanitka zastavila. Zažili ste niekedy autohaváriu, keď sa zdá čas pomalený? Zdalo sa mi, že v sanitke sa zastavil čas, ako sa moje srdce sklonilo pred Bohom. Absolútne som netušil, akú kľúčovú rolu mala tá modlitba hovorená zo srdca a akú moc bude mať v udalostiach, ktoré ešte len mali nasledovať. Naozaj som nepochopil jej dôležitosť.
Keď sanitka dorazila, preložili ma na vozíček a hnali sa so mnou do úrazovej ambulancie. Prvá osoba, čo ma uvidela, bola sestrička. Vyhrnula mi rukav a snažila sa zmerať mi tlak. Napumpovala prístroj a pozoroval som, ako ním zatriasla. Napadlo ma, čo s tým je? Buchla po ňom a pozerala na mňa s tým, že bude v neporiadku prístroj alebo ja. Keďže si myslela, že prístroj je určite pokazený, sňala mi ho z ruky, zobrala druhý tlakomer, pripevnila ho na rameno, napumpovala a opäť po ňom udrela. Potom začala klepkať nechtom po skle na mieste, kde mal vystúpiť ortuťový stĺpec. V tom okamžiku som sa začal cítiť ako pozorovateľ, ktorý sa díva, čo sa deje. Bolo mi jasné, že to nie je astrálna projekcia, ani vplyv liekov, ale smrť. Vedel som, že ak som opustil svoje telo, je to jednosmerný lístok a bol som tak blízko smrti, že som počul biť svoje srdce. Díval som sa na sestru, ako sa hrá s tlakomerom a myslel na to, že krvný obeh môže o chvíľu zlyhať. Sestra na mňa neurčito civela, že by som vlastne nemal žiť. Šofér mi uvoľnil rameno, odtlačil ju a hnal sa so mnou k lekárom, lebo vedel, že je zle. Keď sme tam dorazili, prvý doktor sa na mňa ani nepozrel, ale so sklonenou hlavou sa ma po francúzsky začal vypytovať, kde bývam a ako som starý. Pomyslel som si, synu, švihni si a pozri na mňa, lebo kým sa staráš o moju adresu, ja ti umriem. Keď sa konečne na mňa pozrel, rozmýšľal som, prečo hovorí francúzsky a nie anglicky a pozrel som na staršieho doktora, ktorý bol naľavo od neho. Tiež na mňa nehľadel, ale zdvihol oči, keď v izbe zostalo ticho. Keď na mňa pozrel, uprel som naň pohľad a povedal, Pane, bol som zasiahnutý 5 smrtiacimi medúzami. I hneď potrebujem protied, som už takmer mŕtvy. Vbehla tam sestrička s nameranými hodnotami môjho krvného tlaku a podala ich doktorovi. Pozrel na ne a to, čo uvidel, spôsobilo, že celá intenzívka zrazu ožila. Boli ste tam niekedy? Musí to byť s vami vážne, aby vás tam dali. Pozoroval som tých ľudí, ako začali behať, odnikiaľ sa zrazu objavili ďalší s infúziou a inekciami a i hneď začali do mňa pchať ihly. Doktor povedal, drž sa chlapče, maj oči otvorené, snažíme sa zachrániť ti život, protilátky na jed, infúzia, dextróza na dehydratáciu, drž sa. Udierali ma po ruke, zdvihli kožu a zapichli ihlu medzi druhý a tretí prst. Spočiatku som netušil, čo to vlastne robia. Potom som videl, ako sa tam zväčšila cieva a pochopil som, že hľadajú nejakú cievu, ktorá ešte nezlyhala. Ako ju našli, sestrička bola taká nervózna, že ihlou behala zo strany na stranu. Cieva naplnená tekutinou prešla až sem, ale nič z nej neotekalo. Sestrička mi masírovala predlaktie, ale bez výsledku. Tekutina zostala v ruke a neprúdila ďalej. Napadlo ma, cievy mi zlyhávajú, to je veľmi zlé. Ležal som tam a premýšľal. Toto ma nedostane. Prežil som v živote všeličo. Zatnem zuby a musím cez to prejsť. Nedostane ma to. Pozbieral som všetky sily, aby som udržal oči otvorené, ale kvôli potu, čo mi stekal do očí, som nemohol poriadne vidieť. Perami som už nemohol hýbať, tak som chcel zdvihnúť ruky a pretrieť si oči, aby som videl. Obe ruky však boli úplne paralizované a nechceli sa pohnúť. Pomyslel som si, nie. Skúšal som otočiť hlavu v domnení, že ak ju dostatočne otočím, pod mi vytečie a opäť budem vidieť. Krk však nereagoval, paralýza zasiahla už aj krk. Nevedel som, čo robiť, tak som skúšal silno žmurkať, aby som dostal aspoň časť tekutiny z očí. Ale ako som to robil, cítil som, ako jed začína prenikať spätne cez kapiláry do očných jamiek. Cítil som, ako je tam jed pumpovaný a viečkami oťažievali viac a viac. Prišlo to až tak ďaleko, že ak by som ich na chvíľu nezavrel a nedal si pauzu, už by som ďalej nevládal bojovať. Tak som si povedal, zavriem oči, na chvíľu si pospím a potom pokračujem ďalej. Keď som to urobil, nastal hlboký výdych a zrazu som mal veľmi zvláštny pocit. Podobalo sa to silnému uvoľneniu a zdalo sa, že zápas o prežitie skončil. Nevedel som, čo to je, ale lekári mi neskôr povedali, že keď sa vrátili, oči som mal zavreté a nemal som žiadny puls. Strátili ma, jednoducho povedané, zomrel som. 15 minút som bol mŕtve telo, kúsme sa. Preto ma vyviezli z intenzívky a previezli ma do inej časti nemocnice, kde odkladali mŕtve tela predtým, než ich umiestnili do márnice. Takže moje telo odviezli z intenzívky niekam inam. Ja som vôbec netušil, že som bol vyhlásený za klinicky mŕtvého. Mne sa javilo, že spím.
Problém bol, že keď som zavrel oči a všetko tým malo skončiť, zrazu som neležal, ale stál som tam spriamený a bol som čulý a vedel som, že nespím. Ďalší problém bol, že tam bola absolútna tma. Prvé, čo ma napadlo, bolo, prečo tí lekári nezasvietia aspoň nejaké svetlo? Čo tu tak šetria? Prečo to robia? Toto je čudná nemocnica. Tak som tam stál zvedavý, ako dlho som vlastne spal. Chápte, pred chvíľou som v nemocnici a hneď na to v úplnej tme. Napadlo ma, asi mám stiahnuté zrenice, musia si zvyknúť na tmu. Tak som úprimne hľadel, čakajúc na rozšírenie zreníc, ale nikde ani kúsok svetla, bola tam úplná tma, ako v tmavej komore. OK, niekde bude svetlo. Otočil som sa o 360 stupňov, hľadajúc nejaké svetlo, ale žiadne tam nebolo. Tak nájdem stenu. Kde je stena, je aj vypínač, zapnem ho a uvidíme, kde sme. Pohol som sa napravo, ale steny nikde. Pomyslel som si, divné, kde ma to dali? Asi ma preniesli na iné oddelenie, kým som spal a svetlá sú zhasnuté, aby nezobudili ostatných pacientov. Napadlo ma, pôjdem späť k posteli, nájdem ju a tam musí byť malá lampa, čo nebude rušiť. Tak som sa pohol vľavo dúfajúc, že nájdem posteľ, ale nemohol som ju nájsť. Pomyslel som si, ty trulo, ešte aj posteľ stratíš, to sa ti podarilo. Rozprával som sám so sebou a tápal okolo hľadajúc posteľ, ale neúspešne. Napadlo ma ďalšia myšlienka. Je tu taká tma, že nevidíš ani ruku pred tvárou. Naozaj je tu taká tma? Tak som zdvihol ruku. Ako som ju približoval k tvári, ruka mi prešla rovno cez tvár, ako keby tu fyzicky nič nebolo. To nie je možné. Asi som išiel mimo. Teraz dve ruky. Pohol som rukami tam, kde mala byť tvár, ale zdalo sa, že obe ruky opäť prešli cez. Moje ramena, telo, ruky. Kontroloval som miesta, kde mali byť časti môjho tela, ale nič tam fyzicky nebolo. Ako by som bol mimo tela. Než som o tom príliš mohol rozmýšľať, napadlo mi. Čo je toto za miesto? Čo je tá temnota? Ako som tam stál, dodávajúci odvahy, vnímal som, že v temnote bolo prítomné niečo zlé. Chlad vyžarujúce zlo, zaplňajúce celý priestor. Nebola to len fyzická, ale aj duchovná temnota, ako by v nej bolo nejaké zlo. Ako som tam stál, začal som vnímať, že niečo sa na mňa sprava pozeralo a priamo pred sebou som cítil neviditeľné oči niečoho, alebo niekoho, ktoré ma skúmali. Poznáte ten pocit, keď idete sami nocou a niekto vás sleduje. Behá vám raz po chrbte a teraz si to znásobte 100-krát. Stál som tam a jasne som vnímal, ako sa niečo začalo pohybovať smerom ku mne. Keď som pocítil tento pohyb v temnote, ustupoval som dozadu. Ako to robím, nejaký človek z pravej strany temnoty na mňa skríkne a hovorí toto. Drž hubu. Držať hubu? Nič som nepovedal. O čom to hovoríš? Odpovedám mu a chránim sa pred úderom. Ako som to urobil, iný človek na mňa vrieska zľava a hovorí. Zaslúžiš si byť tu. Zaslúžim si byť kde? Kde som to? A ďalší hlas predo mňa. Si v pekle. Drž hubu. Neveril som v peklo. Bol som ateista a veril som, že peklo je náboženský výmysel na desenie ľudí, aby prijali nejaké náboženstvo. Myslel som, že všetky náboženstvá sú založené na strachu a ak by existovalo peklo, bolo by to miesto zábavy, sex, drogy, rock'n'roll. Myslel som, že to bude tak. Ak sa nedostaneš hore, môžeš ísť tam dole. Myslel som, že radšej budem tam dole, ako tam hore na oblakoch, oblečený v bielom rúchu, vystrojený s nejakou harfou, aby som hral a malé tučné deti s krídelkami budú strieľať na mňa šípy. Radšej som chcel byť tam dole na párty, než tam hore hrať na harfe alebo niečo podobné. Ale táto predstava veľmi rýchlo zmizla, nebol som na nejakej príjemnej párty, ale stal som tam mimo svojho fyzického tela. Nedalo sa tu ani brániť, lebo by ste udierali do prázdna. Neželal by som ani svojmu najhoršiemu nepriateľovi, aby sa sem dostal. Bolo to strašné miesto. Napadlo ma, toto by mohlo byť skutočné. Nie je to miesto, kam ide tvoje fyzické telo, lebo mi bolo jasné, že moje fyzické telo musí byť hore v nemocnici. Bolo to, ako keby sa vám odrazu rozsvietila realita toho, že toto by naozaj mohlo byť peklo. Títo ľudia sú na tomto istom mieste, rozumejú každú tvoju myšlienku a môžeš tu byť 5 minút, 5000 rokov, neunavíš sa, čas tu neexistuje, jednoducho to budeš navždy a nič s tým neurobíš. Ako som tam stál, uvedomujúci, že naozaj som v pekle, v totálnej temnote, oslnivý lúč svetla prenikol temnotu nado mnou.
Ako sa to svetlo dotklo mojej tváre, cítil som, ako mnou prechádza úžasná prítomnosť niečoho a moje telo sa zdvihlo zo zeme a bolo prenesené hore do tohto svetla a žiary. Ako som bol ťahaný smerom k tomu, videl som, že to vychádza z kruhového otvoru vysoko nado mnou a že to svetlo žiarilo práve z tohto otvoru. Cítil som sa ako zrnko prachu ťahané k tomuto svetlu. Keď sa to dialo, napadlo ma, je to skutočnosť. Pozeral som späť ponad plece a hlboko podo mnou som videl temnotu. To svetlo ma nejakým spôsobom uchopilo a vytiahlo z tej temnoty. Nechápajúc pôvod svetla, som sa približoval k tomu otvoru a vošiel doň. Ako som bol doň vtiahnutý, videl som, že je to tunel, ktorý má tvar kruhu. Keď som pozeral na jeho koniec, videl som zdroj tej žiary. Moja prvá myšlienka bola, to je centrum vesmíru. Pozri na to svetlo, na tú energiu, ktorá odtiaľ vychádza. Keď som sa pohyboval v tuneli, vedel som, že nekráčam, ale som prenášaný priestorom nadprirodzenou rýchlosťou, ťahaný k tomu svetlu. Počas môjho pohybu k nemu som pozoroval vlny žiarenia vychádzajúce odtiaľ. Keď tá vlna svetla vyšla zo zdroja, dotkla sa ma a cítil som teplo, pokoj a útechu. A zdalo sa, že všetok strach a temnota odišli odo mňa. Cítil som, ako živé svetlo prúdiť cezo mňa. Počas tohto ma napadlo, že v tej tme som nemohol vidieť ani ruku pred tvárou. Možno, že v tejto žiari niečo uvidím. Tak som otočil ruku, aby som si ju prezrel. Ako som pozeral doprava a videl som moju vystretú ruku, bol som stále ťahaný dopredu, uvidel som, že moja ruka je priehľadná, plná svetla, naplnená žiarou. Pomyslel som si, to je zvláštne. Zastavil som, ale potom ma napadlo, nechcem zostať tu, chcem vidieť viac. Neviem, čo sa so mnou deje, ale chcem vidieť, čo je tam ďalej. Ako som sa opäť sústredil na zdroj svetla, cítil som, ako sa znovu pohybujem tunelom smerom k nemu. Keď sa to stalo, prišla ďalšia vlna svetla. Ako ma zasiahla, zaliala ma radosť. Totálna radosť. Pomyslel som si, úžasné. To, čo teraz uvidím, bude asi najúžasnejšia vec, akú človek kedy môže vidieť. Keď som vyšiel z tunela, prichádzajúce svetlo už nebolo obmedzené tvarom a rozmermi tunela, ktorým som išiel, ale jeho svetlo naplňalo celý priestor. Keď som sa rozhliadol, uvidel som niečo, čo sa zdalo byť centrom vesmíru. Všetko svetlo a moc sa zdali byť priamo predo mnou. Lúče jasu vychádzali zo stredu niečoho, čo vyzeralo ako biely oheň. Úžasná žiara bola v tomto ohnivom jadre a pozoroval som jagavé lúče vychádzajúce z neho a prenikajúce priestor. Pomyslel som si, dokonca aj hviezdy a súhvezdia vesmíru musia získavať energiu z tohto centrálneho bodu. Čo je toto svetlo? Je v tom niekto obklopený touto žiarou, alebo je to len zdroj energie celého vesmíru, nejaký zdroj moci dobra vo vesmíre, alebo v tomto jase existuje nejaká osoba alebo bytosť. Ako som nad tým premýšľal, zo stredu svetla ku mne prehovoril hlas, ktorý mi povedal, Jan, chceš sa vrátiť? Keď som počul tento mužský hlas, okamžite som rozpoznal, že je to ten istý hlas, ktorý ku mne prehovoril vtedy, keď som vedľa cesty chcel zavrieť oči a takmer som zomrel. Ten istý hlas, ktorý chcel, aby som prosil o svoj život, ten istý, ktorý ma v sanitke žiadal odpustiť tým mužom. Keď som ho počul, pomyslel som si, ako môže vedieť moje meno? Ale vrátiť sa kam? Kde to som? Keď som sa obzeral, uvidel som ten istý kruhový otvor podobný tunelu, ktorým som práve cestoval, ako mizne v temnote. Napadlo ma. Temnota, nemocničná posteľ, moje fyzické telo. Opustil som moje fyzické telo. Naozaj som prešiel tým tunelom svetla. Je to realita? Stojím tu mimo svojho fyzického tela? Alebo ležím v nemocnici, v kóme a mám bláznivé sny a halucinácie, som živý alebo mŕtvy. Bol som schopný rozlíšiť tieto dve možnosti, mysl vám nezostane na zemi. Stál som tam zvažujúc tieto možnosti a premýšľal. Toto by mohla byť realita. Môžem byť naozaj mŕtvy. Možno som zomrel a naozaj tu stojím. Napadlo ma, ale vrátiť sa kam? Reagoval som na otázku a spýtal sa, veď ani neviem, kde som. Ak som mimo svojho fyzického tela, chcem sa vrátiť, veď ani netuším, kde to som. Ako som to povedal, znovu odpovedal. Jan, ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť v novom svetle.
Pomyslel som si, ak sa chcem vrátiť, musím vidieť v novom svetle. Čo to znamená? Svetlo. Vidieť svetlo. Pozri na toto svetlo. Vidím to svetlo. To musí byť ono. Pozri na to, toto je neuveriteľná žiara. Ty si to práve svetlo. Keď som sa toto spýtal osoby, ktorá so mnou rozprávala, pred očami sa mi objavili slova. Boh je svetlo. A nie je v ňom vôbec nejaká tma. 1. Ján 1:5. Napadlo ma, toto som niekde čítal. Pamätal som si to z vianočnej pohľadnice z Afriky z Kapského mesta, ale nevedel som, čo znamenalo 1. Ján 1:5. Myslel som, že to sú nejaké hieroglyfy, rímske, egyptské, nejaké. Netušil som, čo tá numerológia znamenala. Ale teraz som bol fascinovaný týmito slovami. Boh je svetlo. Všetky ostatné filozofie a náboženstva to vysvetľujú inak. Hovoria, že Boh je yin and yang, svetlo a tma, dobrý a zlý. A zvyknú to nazývať kolobeh života, že Boh má v sebe dobro aj zlo. Hovoria, Jan, ty máš vo vnútri dobro aj zlo a ak si stvorený na obraz Boží, taký musí byť aj Boh. Ale tieto slová hovorili, nie, Boh je čisté svetlo. Človek môže mať v sebe dobro aj zlo, ale Boh nie. On je čisté svetlo. Stál som tam a premýšľal, že by toto bol Boh a v ňom nie je nejaká tma. Práve som prišiel z tmy. Ktokoľvek táto osoba alebo bytosť je, nie je v nej nejaká tma, nejaký tieň, nič, len svetlo. Že by to naozaj bol Boh? Rozmýšľal som, mohol by to byť. Pozri na tú intenzitu a moc, ktorá ho obklopuje. Pozri na to neuveriteľné svetlo. A nech je to ktokoľvek, vie moje meno, čo si myslím skôr, než to poviem, pozná myšlienky môjho vnútra. Toto dokáže len Boh. Napadlo ma, ak je toto Boh a on je svetlo, potom jeho prítomnosť a svetlo určite skúma celé moje vnútro a jeho duch určite vidí všetko zlé, čo som v živote urobil. Poznáte to, ako si dáte pred ľuďmi masku na tvár. Ich môžete obalamutiť. Ale vedel som, že tu je každá maska a pretvárka preč. A skončil som. To svetlo ma prenikalo a skúmalo moje vnútro, preto som si povedal, zmýlili sa, nepatrím sem, nie som dobrý človek, mal by som niekam zaliesť alebo sa vrátiť do temnoty, kam patrím. Nechcem, aby celý môj život bol odkrytý Bohu. Každý urobil veci, za ktoré sa hanbí. Pomyslel som si, nie, viem, čo všetko som postváral, poznám sám seba. Začal som cúvať dozadu. Ako som ustupoval smerom k tunelu, spozoroval som vlnu žiarenia, čo vyšla z neho smerom na mňa. Čakal som, že ma to zasiahne a odhodí späť do tmy. Ale ako táto vlna vyšla z neho a prešla cezo mňa, nebolo v nej nič, len láska. Pomyslel som si, nemôžeš ma milovať, preklínal som ťa. Viac lásky prišlo a ešte silnejšie. Prečo ma miluješ? Nevieš, čo som urobil? Viac lásky. Povedal som, spával som so ženami, berúc drogy. Viac jeho lásky. Nemohol som tomu uveriť. Celé telo sa mi chvelo kvôli jeho nadprirodzenému dotyku. Ako láska, odpustenie a prijatie prúdili od neho ku mne. Bolo to, ako by ma objímal svojou prítomnosťou bez ohľadu na zlo, čo som spáchal. Nedokázal som to pochopiť. Zbadal som, ako začínam plakať. Keď sa to stalo, láska zosilnila. Cítil som tekutú lásku, ktorá prechádzala mojim telom a naplňala mi vnútro. Cítil som, ako celé moje vnútro bolo naplňané svetlom, ale plakal som ešte viac. Nevedel som pochopiť, ako ma Boh môže prijať takého, aký som bol. Ako ten prúd stále prichádzal, obzeral som sa okolo seba a uvidel som, že som obklopený trvalou žiarou. Celá moja osoba bola naplnená svetlom a bol vo mne absolútny pokoj. Stál som tam a pozoroval, ako tieto vlny svetla prišli a potom ustali. Napadlo mi, dá sa prejsť cez svetlo obklopujúce Boha? Veď som už tak blízko. Som zvedavý, či mi to dovolí.
Opýtal som sa, Bože, môžem tam vojsť? Chcem poznať zmysel života. Nepovedal nič a tak som si pomyslel, ak ma miluje a prijíma takého, aký som, určite mu to nebude vadiť. Tak som vkročil smerom k žiare a keď som to urobil, cítil som, ako som sa stratil v tom svetle. Bolo tak husté ako oblak. Ako som doň vkročil a bol som vo vnútri svetla. Vyzeralo to ako trblietajúce závoje. Takmer, ako by tam boli zavesené malé hviezdy, vyžarujúce záblesky svetla, trblietajúce a jagajúce sa, podobne ako vie žiariť dobre vybrúsený diamant. Nebolo to však fyzické, myslím tým drahokamy a diamanty, bolo to svetlo prebleskujúce v tomto oblaku. Ako som prechádzal cez závoje tohto svetla, cítil som úžasnú prítomnosť uzdravujúcej sily vychádzajúcej zo svetla, ktorá sa dotýkala môjho zlomeného srdca a liečila ho. Vnímal som uzdravovanie môjho najhlbšieho vnútra. Hľadal som v živote lásku a sex, ale toto bolo čisté. Toto nebola degenerovaná napodobenina, bolo to čisté. A dotýkalo sa to môjho najhlbšieho vnútra. Vedel som, čo dáva sex, ale toto bola čistá láska bez akejkoľvek prímesi. Ako som napredoval, rozmýšľal som, či mi Boh dovolí vidieť ho, lebo doteraz som videl len svetlo. Uvidím Boha, alebo len jeho žiaru. Išiel som cez svetlo a zrazu sa začalo rozstupovať. Ako sa postupne otváralo, uvedomil som si, že v jeho centre niekto stojí a spozoroval som bosé nohy a počlenky siahajúce oslnivo biele rúcho, odev vytvorený nie z látky, ale zo svetla. Ako som to uvidel, začal som dvíhať pohľad a uvidel som hruď muža s vystretými rukami, oblečeného do snehobieleho rúcha, ako by ma vítal. Keď som však pozrel do jeho tváre, takmer som sa musel odvrátiť. Lebo keď som videl svetlo a žiaru vychádzajúcu z jeho tváre, otočil som sa, lebo to bolo tak čisté. A 7-krát jasnejšie než všetko svetlo, čo som doteraz videl. Toto svetlo zatienilo všetko, cez čo som doteraz prešiel. Jeho tvár žiarila tak, ako keby svetlo vychádzalo z pórov jeho kože. Mohol som rozoznať vonkajšie obrysy a tvar jeho hlavy, ale nebol som schopný vidieť črty jeho tváre, lebo to svetlo bolo tak žiarivé. Začal som kráčať k nemu s myšlienkou, toto je určite Boh. Bol som zvedavý, či uvidím jeho tvár a budem vedieť, aký Boh je. Keď som sa k nemu dostal bližšie, tvárou som vošiel do toho svetla. Pritom to nezraní oči, môžete sa doň dívať. Keď som sa dostal tvárou blízko k jeho tvári, lebo som dúfal, že preniknem tento závoj, zrazu sa pohol. Premýšľal som, prečo to urobil. Bol som tak blízko, že by som mohol vidieť jeho tvár. Ako sa pohol, celá žiara sa pohla s ním. Nevynechajte tretiu, záverečnú časť tejto série, kde Jan popíše, čo videl z novej zeme, ktorú Boh slúbil v 21. kapitole biblickej knihy Zjavenia. Do budúceho programu, dovidenia. You've been watching Revelation, the program with a biblical perspective. Teraz si pozrite tretiu, záverečnú časť trojdielnej série príbehu Jana McCormacka. Tento mladý muž bol zasiahnutý smrtiacimi medúzami, v nemocnici prehlásený za mŕtvého, dostal cedulku na palec a skončil v márnici. Potom sa ocitol v pekle a neskôr pred živým Bohom, pričom pred touto skúsenosťou neveril ani v nebo, ani v peklo. Teraz svedčí o týchto miestach, lebo Boh mu vrátil život, aby nás pozbudil v tom, že existuje život po smrti a nové nebo a nová zem, ktoré Boh pripravil pre tých, ktorí veria, ako slúbil v 21. kapitole biblickej knihy Zjavenia. A tu je záverečná časť tohto fascinujúceho príbehu. Začal som kráčať k nemu s myšlienkou, toto je určite Boh. Bol som zvedavý, či uvidím jeho tvár a budem vedieť, aký je. Keď som sa dostal k nemu bližšie, tvárou som sa vnoril do toho svetla. Pritom to nezraní oči, môžete sa doň dívať. Keď som sa dostal tvárou blízko k jeho tvári, lebo som dúfal, že preniknem ten závoj, zrazu sa pohol.
Premýšľal som, prečo to urobil. Bol som tak blízko, že by som mohol vidieť jeho tvár. Ako sa pohol, celá žiara sa pohla s ním. A priamo za ním bol kruhový otvor, rovnaký ako ten tunel, ktorým som prešiel. Videl som, ako sa otvára a bolo to, ako by som stal v jaskyni a hľadel cez tento otvor do krajiny. Boli tam zelené pláne, lúky, polia ležiace priamo pred mojimi očami. Vyzeralo to ako nejaká nová planéta. Videl som kryštálovo priezračnú rieku tečúcu krajinou. Podobalo sa to zemi, ale bolo to neporušené. Úplne nová zem. Každý kúsok mojej bytosti vedel, podarilo sa mi to. Jednoducho som to nejako vedel. Podarilo sa mi to. Ako si som vedel, že patrím sem a že tu som doma. Napadlo ma, prečo som sa nenarodil tu, ale na tej mizernej zemi? Prečo? Lebo musíš byť znovu zrodený z Ducha Božieho, musíš sa prerodiť na nového človeka, aby si sa sem dostal. Stál som tam neuvedomujúci, že presne toto sa stalo v sanitke, že moje znovu zrodenie nastalo počas modlitby na smrteľnom lôžku. Vôbec som netušil, že Boh ju vypočul, dotkol sa môjho ducha, očistil do snehobiela môjho vnútorného človeka a ten zostal kryštálovo čistý. Takže tam stojím prezerajúci krajinu a jediné, po čom túžim, je preskúmať ju. Napadlo ma, mohol by som sa tam prejsť. Videl som, že rastliny vyžarovali tú istú životnú silu, ktorú som zažil v Božej prítomnosti. Ak na ne stúpim, okamžite sa narovnajú. Žiarili. Všetko, čo tam bolo, vyžarovalo život. Ako som sa chystal vykročiť, postavil sa priamo predo mňa, zablokoval mi cestu a spýtal sa: Jan, teraz keď si to videl, chceš ísť sem, alebo sa chceš vrátiť? Vrátiť sa? Na čo chcem vojsť? Nepohol sa. Povedal som, nemám sa pre koho vrátiť, som slobodný, bez ženy, nemám deti ani nikoho dole, prosím, pusti ma dnu. Nepohol sa. Napadlo ma, že ak pozná môj život, možno, že vie o nejakom nemanželskom dieťati, čo mám dole. Možno som nejakému dievčaťu zničil život, keď so mnou otehotnela a on chce, aby som sa vrátil a našiel to dieťa. Keď stojíte pred Bohom, netvárite sa tam ako nejaký frajer, lebo je jasné, že on vie o vás všetko a chcete byť v poriadku. Myslel som na to, že asi som urobil niečo zlé a musím sa vrátiť. Stál som tam a on sa nehýbal. Povedal som, Bože, nikomu nič nedlžím, nemám pôžičku ani hypotéku, pusti ma dnu. A on nič. Ja mu hovorím, počas môjho života ma nikto skutočne nemiloval. Tvoja láska sa dotkla môjho srdca. Nikdy som nezažil takú čistú lásku. Môžem tu zostať? Vôbec sa nechcem vrátiť. Ľudia túžia manipulovať, ovládať, majú zištné motívy, ale tvoja láska a prijatie je tá najčistejšia vec, akú som v živote našiel. Nikto sa takto o mňa nestará, ani ma nemiluje. Nemám sa ku komu vrátiť. A on sa opäť nepohol. Napadlo ma, dovolil mi povedať posledné s Bohom krutému svetu, potom využijem šancu a prekročím túto líniu a snáď ma už nezastaví. Ako som sa otočil, aby som to urobil, Boh mi ukázal jedinú osobu, ktorá ma milovala, starala sa o mňa, prijala ma a modlila sa za mňa počas celého môjho života. Obzeral som sa a priamo za sebou som videl moju matku. I hneď, ako som ju zbadal, ma napadlo, čo sa stane, ak sem vojdem. Ak to urobím, budem jej môcť povedať, že sa mi to podarilo. Dá sa odtiaľto komunikovať nadol? Neviem. Nechcem to riskovať. Ak zomriem a vkročím sem, bude moja mama vedieť, že som sa v sanitke modlil, odovzdal život Bohu a že mi Boh odpustil. Napadlo ma, nie, určite si bude myslieť, že jej pôžitkársky syn išiel priamo do pekla. Nemá žiadny dôvod veriť v niečo iné. Celým svojim životom som sa vysmieval Bohu. Pomyslel som si, Bože, chcem sa vrátiť kvôli mojej mame. Viedol som tak sebecký život. Chcem jej povedať, že to, čo mu verí, je skutočné. Ak sa tam vrátim, už som zistil, ako vyzerá toto miesto a vrátim sa sem, či mi to tam niekto uverí alebo nie. A ak mi to aj nikto neuverí, mne je to jedno. Viem, že keď zomriem, zmiznem z dola a pôjdem priamo do Božej blízkosti, lebo viem, že som zmierený s môjim stvoriteľom, viem, že mi je odpustené, viem, že som prijatý a viem, že ma vezme k sebe späť. V srdci mám absolútnu istotu bez štipky strachu zo smrti. Potom som sa spýtal, ako sa vrátim, aby som to povedal mame. Odpovedal, synu, ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť veci v novom svetle.
ako ich ja vidím vo večnosti, nie ako ich vidíš ty. Keď ťa naplní moja láska, budeš hľadieť na ľudí a milovať ich úplne inak. Spýtal som sa, ako sa vrátim cez ten tunel. Keď som sa tam obrátil, namiesto mojej mamy som priamo za sebou uvidel otca, brata, sestru, úplne zreteľne a tisíce ľudí, ktorých som nikdy nevidel. Spýtal som sa, kto sú títo ľudia? Odpovedal, Jan, ak sa nevrátiš, väčšina z týchto ľudí nikdy nenavštívi nejakú cirkev, aby počuli moje meno. Cirkev? Čo s tým mám ja? Ani tých ľudí nepoznám. Ľúbim svoju mamu a kvôli nej sa chcem vrátiť. Odpovedal, Jan, milujem tých ľudí a túžim, aby všetci prišli a spoznali ma. Čože? Ja som sa staral o svoje veci, ale Boh mi ukázal, že On má srdce pre každého. Videl som 100 000 ľudí. Síce som tomu nerozumel, ale vedel som, že Božie srdce sa chce dotknúť každého z nich. Povedal som, Bože, nič o nich neviem, ale ako sa vrátim späť do tunela, do tmy a do môjho fyzického tela? Neviem ani, ako som sa dostal sem. Odpovedal, synu, nakloň hlavu. Pocítiš, ako ti vyschnú zaliaté oči? Teraz ich otvor a pozeraj. Okamžite som bol späť s naklonenou hlavou, ktorú som predtým nemohol pohnúť a moje otvorené pravé oko hľadelo dopredu, kde som videl svoju zdvihnutú pravú nohu, ktorú držal mladý doktor, predtým ju pichal ihlami a teraz ju rezal nožom alebo niečím ako skalpel do chodidla ako do kusa mŕtvého mäsa. Keď som otvoril oko a uvidel to, napadlo ma. Čo to robí? Myslí si, že som mŕtvý? Prečo mi reže nohu? Napadlo ma. Naozaj som videl Boha? Prechod bol tak náhly. Myslel som, že by bolo ľahšie, keby som preletel z nebies cez mraky do nemocnice, do môjho tela. Ale toto sa stalo v okamžiku, keď to Boh povedal. V tú chvíľu sa uvoľnila Božia moc, lebo keď On prehovorí, veci ožijú. Aj mŕtvi môžu ožiť, keď prehovorí, lebo Jeho slovo má tvorčiu moc. Ležal som a úprene pozoroval toho doktora, ktorý sa zrazu zarazil. Myslím tým, keď máte pocit, niečo sa deje. Otočil sa a uvidel moje oko hľadiace na neho. V okamihu, keď zbadal môj úprený pohľad, zbledol ako stena a skoro prerazil strop. Pomyslel som si, čo to stvára, a pozoroval som ho ďalej. Vtedy lekára napadlo, že možno zasiahol nerv, ktorý spája chrbticu s chodidlom, a keď do neho zarezal, spôsobilo to mimovoľný pohyb tela a hlavy a teraz sa na neho pozerá oko mŕtvého muža. Keď sa rozčúlene díval na moju tvár s myšlienkou, že to sa len telo pohlo a ja som rozmýšľal, čo sa to tu deje, Boží hlas zrazu prerušil moje myšlienky a povedal: Jan, práve som ti vrátil život. Čože? Bože, ak je to pravda a tento muž vôbec netuší, čo sa tu deje, pomohol by si mi otočiť hlavu vľavo a dívať sa inde. Už ho mám dosť. Sila sa mi vrátila do krku, hlava sa otočila a ľavé oko zostalo suché. Vzadu v dverách sestričky a ošetrovatelia hľadeli na mňa. Keď sa mi otvorilo ľavé oko, zdesili sa. Tá, čo bola vpredu, skočila dozadu a udrela tú za ňou a skoro jej vyrazila zuby. Čo to robia, pomyslel som si a pozeral na doktora. Držal mi stále nohu a triasol sa ako osýka. Napadlo ma, musí tu byť logické vysvetlenie. Určite mi niekto dal elektrošok. Otočil som sa, tam nikto. Nemožné. Pozrel som vľavo, nikto. Doktor mi stále držal nohu, sestričky boli v panike a ja som premýšľal. Nie je možné oživiť človeka tým, že mu držíte nohu alebo sa naň dívate. Musíte mu dať umelé dýchanie, masáž srdca alebo elektrošoky. Keď som sa na nich díval, došlo mi, že asi som naozaj videl Boha. Keď prišiel lekár a povedal 15 minút mŕtvy a pripevňoval mi infúziu, uvedomil som si, toto je abnormálne. Napadlo ma, keď som práve videl Boha, znamená to, že môj život sa úplne zmení. Napadlo ma, kde začnem? Kde začnem? Čo teraz? Ako mám začať nasledovať Boha? Potom som si uvedomil, že ak som bol tak dlho mŕtvy, možno, že zostanem na prístrojoch a už sa nikdy nedostanem z nemocnice. Premýšľal som, Bože, ak si mi práve vrátil život, urobil by si prosím ťa ďalší zázrak a uzdravil ma, aby som vyšiel z nemocnice a mohol žiť normálny život? Ak nie, radšej budem mŕtvy. Prosím ťa, zober ma k sebe, radšej budem mŕtvy, než na prístrojoch. Ako som tam ležal, pocítil som teplo a moc, ktorá sa podobala elektríne, ale vedel som,
som, že je to nadprirodzená Božia prítomnosť. Keď táto moc podobná elektrine prechádzala cezo mňa v postupných vlnách, pocítil som, ako sa uzdravujem a do 4 hodín sa mi vrátila pohyblivosť a cit do tela. Odviezli ma na izbu a nasledujúci deň som odišiel z nemocnice po vlastných úplne uzdravený. Ja verím v nadprirodzenú uzdravujúcu moc Boha. Keď som prišiel do dediny a uvideli ma miestni rybári, tak si mysleli, že som duch, ktorý sa vrátil, aby ich strašil, a ušli. Niektorí zdvihli proti mne kamene a nazvali ma prízrakom, ktorý sa vrátil, aby ich trápil. Okamžite som získal schopnosť vidieť v nadprirodzenom svete. Pozrel som na ľudí a vedel som o ich živote, čo ich depce a čo sa proti nim chystá. Pýtal som sa Boha, čo sa to deje? Odpovedal, vidíš ľudí v novom svetle, neodsudzuj ich. Ja ich chcem uzdraviť a oslobodiť z útlaku temnoty, ktorá ich trízni. Chcem ich vidieť slobodných a privedených do môjho svetla. Spýtal som sa, kým som sa stal a čo sa so mnou deje. Nebehám už za ženami, nemám chuť na žúry ani opíjať sa. Každý kúsok zo mňa túži žiť čistý život. Je to radikálna zmena. Čo sa to so mnou stalo? Odpovedal, si znovuzrodený kresťan. Modlitba v sanitke ti zachránila dušu. Ja mu hovorím, čo mám teraz robiť? Povedal, čítaj Bibliu. Ja na to, ani neviem, čo to je znovuzrodený kresťan a Bibliu som nikdy nečítal. Povedal, tvoj otec má jednu. Keď som sa vrátil na Nový Zéland, prvý raz v živote som požiadal otca o Bibliu, ktorú mal skovanú v skrini. Vytiahol ju a dal mi ju a za 6 dní som ju prečítal celú od Genesis až po Zjavenie. Keď som ju čítal, začal som plakať. Ja nafúkaný blbec. Vysmieval som sa z toho, čo som nepoznal. Ústami som preklínal Boha. Na túto knihu som nikdy nemal čas. Ja hlupák. Keď som ju čítal, uvidel som tam spomenuté veci, ktoré som zažil mimo tela. Počas čítania som sa spýtal, Bože, čo sa mi to stalo? Odpovedal, v sanitke si sa modlil modlitbu zo 6. kapitoly Matúšovho evanjelia zvanú Pánova modlitba. Táto modlitba zo srdca ti zachránila dušu. Pýtal si odpustenie hriechov a ja som ti odpustil. Priamo tam. Spýtal som sa, prečo som musel odpustiť tým 2 mužom? Povedal, ak neodpustíš tým, čo zhrešili proti tebe, horkosť, hnev, nenávisť a pomsta ťa rozožerú ako rakovina. Ak odpustíš tým, čo ti ublížili, ja môžem prísť a uzdraviť tvoje zlomené srdce. Je to v Matúšovi 6.14. Musíš odpustiť tým, čo ti ublížili. Na kríži som odpustil tým, čo križovali môjho syna, keď prosil, Bože, odpusti im, lebo nevedia, čo robia. Spýtal som sa, ako si sa stal mojím pánom? Odpovedal, keď si mi odovzdal svoju vôľu, urobil si ma svojím pánom. Keď si pýtal odpustenie, stal som sa tvojim spasiteľom. Tí, čo budú vzývať moje meno, budú spasení. List Rimanom kapitola 10. Tá modlitba v sanitke ti zachránila dušu. Priamo tam. Spýtal som sa, Bože, a čo to bolo, keď som videl, ako opúšťam svoje telo? Odpovedal, kniha Kazateľ 12.7. Keď človek zomrie, jeho duch opustí telo a vráti sa k Bohu. Jeho fyzické telo je len obyčajný prach a popol. Spýtal som sa, išiel som do temnoty, kde je to spomenuté v Biblii? Odpovedal, Skutky 26.18, Juda 1, 2. Peter 2. kapitola. Existuje kráľovstvo tmy, ovládané Luciferom, Satanom, a kráľovstvo svetla, kde vládne môj syn. Povedal som, prečo si ma previedol cez temnotu? Odpovedal, aby som ti ukázal, kam by si mal ísť. Keby si mi v sanitke neodovzdal život, musel by si tam zostať až do súdneho dňa. Bol by si v putách temná až dovtedy. Povedal som, Bože, takže tí ľudia, čo tam na mňa kričali, sú na mieste odsúdenia, aby tam zostali až do súdneho dňa. Ale prečo si odtiaľ vytiahol mňa? Odpovedal, synu, ako si sa modlil, previedol som ťa údolím tieňa smrti a hlbokej temnoty. Žalm 23. Ale zlo sa ťa nemohlo dotknúť, lebo si ma urobil svojim osobným pánom a pastierom tesne pred smrťou. Spýtal som sa, a to svetlo? Povedal, Ján 1.5. Svetlo svieti v tme a tma uteká a nemôže ho zadržať. V Lukášovi 1.79 som povedal, tí, čo sú v tme, uvideli veľké svetlo a Boh im upravil nohy na cestu pokoja a spravodlivosti. Tí, čo kráčali v tme, uvideli veľké svetlo. V Žalme 139 som povedal, keby si zostúpil aj do hlbín zeme, aj tam ťa dosiahnem. Ďalej mi povedal, Boh toto často robí človeku, vytiahne mu dušu z jamy, aby mohol byť vykúpený a osvetlený svetlom života. Job 33, verše 23 až 25.
Spýtal som sa, kde je opísaný tunel? Odpovedal Matúš 7, 13 a 14. Úzka a tesná je cesta do Božej prítomnosti a málo ľudí ju nachádza. Väčšina nájde širokú cestu do zahynutia a temnoty. Synu, previedol som ťa cestou v svetosti. Povedal som, a čo tie vlny lásky, útechy, radosti a pokoja? Odpovedal Galatianom 5. Ovocím môjho Svätého Ducha je láska, pokoj a radosť. Môj duch prináša lásku, dáva pokoj, život, večný život, vzkriesený život tým, čo vo mňa veria. Povedal som, nevidel som svoje telo. On na to, si duchovná bytosť stvorená na môj obraz. Boh je duch a ste stvorení na jeho podobu. Moje nebeské telo dostaneš až pri mojom druhom príchode, kedy mŕtvi v Kristovi vstanú a budeš so mnou na veky a tvoja duchovná bytosť bude pokrytá novým, skrieseným a osláveným nebeským telom. Povedal som, išiel som cez tunel a stál tam muž v svetle, ktoré naplňalo celý vesmír. Kto to bol? Odpovedal, bol to môj syn Ježiš. Spýtal som sa, kde je to v Biblii? A on na to Ján 8.12. Ježiš jasne učil, že on je svetlo sveta a tí, čo prídu k nemu, nebudú viac chodiť v tme, ale budú mať svetlo života. Na hore premenenia Ježišova tvár začala svietiť a vyžarovala svetlo a jeho rúcho z neho bielo žiarilo. Toto bol obraz toho, čo som sa chystal urobiť so svojím synom, keď ho vzkriesím z mŕtvych a bude oslávený. To, čo si videl, bol môj oslávený syn. Spýtal som sa, a to svetlo? Odpovedal Zjavenie 21.23. Svetlo obklopujúce Ježiša, ktorý je svetlo sveta, je také jasné, že v novom nebi a novej zemi nebude treba svetla slnka, mesiaca ani nejaké lampy. Lebo žiara a sláva, ktorá vychádza z Krista, naplní celú večnosť. Spýtal som sa, Bože, ja som prešiel cez oponu svetla. Ako je to možné? Odpovedal, synu, táto opona bola roztrhnutá v svätyni svätých cez krv Ježišovu. Cez jeho obeť ste vošli do svätyne a hladíte na jeho slávu a podobu. 2. Korinťanom 3. kapitola. A váš vnútorný človek sa mení zo slávy do slávy. Môžeš vidieť jeho postavu a slávu, ale nemôžeš vidieť jeho tvár. Opýtal som sa, prečo? Odpovedal, nikto nemôže vidieť Božiu tvár a zostať nažive. A ja na to, keby som videl jeho tvár, uvidíš ju len vtedy, keď vkročíš dnu a zostaneš vo večnosti. Zjavenie 22.4. Uvidíme ho tvárou v tvár vo večnosti. Povedal som, Bože, on sa otočil na bok a potom odstúpil. Odpovedal, môj syn jasne učil, že on je dvermi života, dvermi svetla, dvermi k ovciam. Ján 10, verš 7 a 9. Tí, ktorí vojdu cez neho, budú spasení, vojdu a výjdu a nájdu zelené pastviny. Povedal som, bolo to ako dvere, ako okno do večnosti. Odpovedal, áno, na konci tunela sú dvere svetla a nič nečisté, nič s tmy tam nemôže vojsť. A ak nie si môj, nemôžeš tam vstúpiť. Nejde mi o slová, ale musí to byť zo srdca. Ja poznám srdce človeka. Mnohí ma uctievajú perami, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Len ak mi dáš svoje srdce, čo je najväčšie prikázanie, milovať budeš Boha celým srdcom, celou dušou, celou silou. Ak to neurobíš, nemôže sa znovu zrodiť. Musí to ísť z tvojho srdca, z tvojho ducha, nie z tvojej mysle. Nie je to intelektuálny súhlas, je to túžba srdca uctievať ma. Povedal som, Bože, ustúpil si a videl som novú zem. Odpovedal 2. list Petra 3, 10 až 18. Pripravil som nové nebesia a novú zem pre tých, čo ma milujú. Ježiš povedal, idem vám pripraviť miesto. Ak by to tak nebolo, nepovedal by som vám to. Povedal som, videl som rieku. Ona to rieka života. Povedal som, videl som úplne novú planétu. Odpovedal, Jan, to je určené tým, čo ma milujú. Tá stará zem a nebesia sa pominú v spalujúcom ohni. Prírodné živly sa rozplynú, ale tvoj duch prejde cez ten oheň a vojde do slávy. Spýtal som sa, keď som sa obzrel, kto boli tie tisíce ľudí, čo som videl? Odpovedal, 2. Peter 3.9. Chcem, aby nikto nezahynul, ale celé ľudstvo prišlo, aby ma spoznalo. A každý muž, žena a dieťa mali možnosť poznať moju bezpodmienečnú lásku a prijatie. Boli znovu zrodení mojim duchom, prišli ku krížu a k trónu milosti a našli pomoc v čase potreby. Zopakoval, môžeš smelo prísť k trónu milosti a nájsť pomoc v čase potreby. Spýtal som sa, ako som sa vrátil späť do tela. Odpovedal, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. Moje slová majú moc
moc vrátiť ľudského ducha späť do tela. Keď bol Lazarus 4 dní mŕtvy, skriesil som ho slovami: Lazarus, poď von. Keď som to povedal, jeho duch sa okamžite vrátil do tela a vyšiel z hrobu von. Mojimi slovami vznikol svet. Ja som slovo Božie. Ja som živé slovo Božie. Môj syn je vtelené slovo Božie. Povedal som: kto je Ježiš? Odpovedal: Ježiš je Boh. Keď si videl Ježiša, videl si Otca. Neviditeľného Boha v ľudskej podobe. On je viditeľnou podobou neviditeľného Boha. List Kološanom 1:13-14. Povedal: každé koleno sa raz zohne a každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je Pán. Spýtal som sa: o čom hovoríš? Odpovedal: je len jedno meno, ktorým človek môže byť spasený. Skutky 4:12. Nie je dané nejaké iné meno na nebi alebo na zemi, ktorým môžeš byť spasený, okrem mena Ježiš. Povedal som: ľudia hovoria, že sú stovky ciest k tebe a kresťanstvo je len jedno z nich. Čo na to hovoríš ty? Odpovedal: Ježiš v Biblii v Jánovi 4:6 jasne učí, že on je cesta, on je pravda, on je život. Cesta ku mne je len cez môjho syna Ježiša. Existuje len jeden chodník, jeden priechod, ktorý privedie ľudí do mojej prítomnosti. Povedal som: stovky ľudí videli to svetlo a išli cez tunel, ale neveria v teba. Prečo? Odpovedal: dokonca aj Lucifer, Satan, môže prísť ako anjel svetla a podviesť ľudí, aby verili v niečo iné. Keby aj anjel alebo iný duch prišiel a hlásal niečo iné okrem Krista, nech je prekliatý. Je veľa duchov, ktorí hovoria, ale je len jeden, ktorý je svätý. Je to ten istý duch, ktorý vzkriesil môjho syna Ježiša z mŕtvych. Chcem, aby duch môjho syna, svätý duch, býval v tvojom duchu, aby si bol adoptovaný a v spojení so mnou, Otcom. Povedal som: ľudia hovoria, že Ježiš je jednou z tvári Boha. Nie, synu, odpovedal. Keď si videl Ježiša, videl si vtelenú tvár Boha v ľudskej podobe. Kto videl Ježiša, videl Boha. Všetci učitelia iných náboženstiev boli len ľudia. Nikdy sa nevyhlásili za Boha. Ježiš je jediný učiteľ, jediný prorok, jediná osoba, čo tvrdí: ja som Boh. Prorokoval: keď ma ukrižujete a zomriem, stanem z mŕtvych. Telá náboženských vodcov sú uložené v zemi, ale nikde nenájdeš telo alebo kosti Ježišove. Prečo? Choď do Jeruzalema, bol skriesený a už tam nie je. A tá istá oživovacia moc, ktorá vzkriesila Ježiša z mŕtvych, vzkriesi aj tých, ktorí v neho veria, do večného života. A Božia moc vyzdvihne aj tvojho ľudského ducha hore do slávy. Pomyslel som si: to je úžasné. A moja mama, odpovedal, keď sa prihováral za teba, jej modlitba prešla až do sanitky. Opýtal som sa: mohla robiť pokánie za mňa? Nie, nemohla ťa vyslobodiť z pekla, ani sa modliť tvoju modlitbu spasenia. Ty si sa musel modliť sám a znovu zrodiť sa z môjho ducha. Ján 3. kapitola. Povedal som: veľa ľudí ťa chce poznať, ale čo vlastne majú robiť? Odpovedal: nech požiadajú o odpustenie hriechov. To, čo oddeluje ľudstvo odo mňa, svätého Boha, nie je to, že by som ich nemiloval. Milujem ich, ale sú to ich hriechy a zlo, ktoré robia. Pýcha, arogancia, žiadostivosť, perverzia, cudzoložstvo, opilstvo, smrť a vraždy, ktoré robia, lebo sú hnaní mocami temna, ktoré im našepkávajú a učia ich to robiť. Človek, ktorý je schopný pozabíjať deti a masakrovať ich, bol inšpirovaný a ovládaný demonickými silami. Ale ja som prišiel, aby som oslobodil ľudí od moci Satana a moci zlých duchov a aby som ich vytiahol z týchto zviazaností, z okultizmu a priviedol ich do môjho svetla. Povedal: ak si niekto vyvolí nasledovať ma, oslobodím ho, lebo koho Syn Boží oslobodí, je skutočne slobodný. Je to preto, lebo každý démon na tejto planéte musí rešpektovať meno Ježiš. Sú ľudia v zvieracích kazajkách, ktorí sú posadlí démonmi, ale môžu byť oslobodení v mene Ježiš. Ďalej povedal: porazil som smrť aj Lucifera. Na kríži som vzal späť kľúče smrti a podsvetia. Chceš vidieť o osobe v žiariacom ruchu? Áno, kde ho nájdem? Odpovedal kniha Zjavenia 1:13-18. Uprostred svietnikov, čítal som Biblii, stál syn človeka v bielom rúchu až po zem. Napadlo ma: toto som videl. Hlavu a vlasy mal biele ako vlnu, ako sneh. Jeho tvár svietila ako slnko v plnej sile. V pravej ruke držal 7 hviezd, jeho oči
oči boli ako ohnivý plameň a hlas ako hukot mnohých vôd. Spýtal som sa, kto je to? Povedal, neboj sa, bol som mŕtvý a hlasom živý na veky a mám kľúče smrti a podsvetia pekla. Ja som vzkriesený a oslávený syn všemocného Boha, Ješua Hamašiach, Mesiáš. Som král kráľov a pán pánov, som alfa aj omega, počiatok aj koniec. Ja som Ježiš, syn Boží, oslávený, večný pán vesmíru. Napadlo ma, ja som videl Ježiša. Toto bolo napísané pred 2000 rokmi. Odpovedal, je to tak. Toto videnie mal jeden z mojich apoštolov, Ján na gréckom ostrove Patmos, keď bol uchvátený hore do žiarivej Božej prítomnosti a videl ma v mojej oslávenej podobe. To, čo si videl ty, bolo to isté, čo videl Ján. Povedal som, kto som ja? Odpovedal, synu, si človek, ktorý chodil v tme a zle. Tvoj život bol plný zla, ale bol si úprimný a ja som sa ti dal poznať. Povedal som, ľudia mi neuveria. On na to, viem. Aj keď som ja vstal z mŕtvych, neveria mi. Aj dnes o mne klamú, ale ja som vstal z mŕtvych. Spýtal som sa, zažil niekto v Biblii to, čo ja? Povedal, 2. Korinťanom 12, verš 2 až 4. Apoštol Pavol píše, poznám človeka, čo pred 14 rokmi, či vo fyzickom tele alebo mimo tela, len Boh to vie, bol vychvátený do 3. neba, do raja. Ďalej povedal, niektorí ľudia neuveria, keby sa aj mŕtvi vrátili a hovorili by im, neuveria. Majú Boží zákon od Mojžiša a prorokov. Jan, ak ti neuveria, netráp sa, odkáž ich na mňa. Ak sa budú s tebou dohadovať o teológii, nehádaj sa, ale povedz im, aby hovorili so mnou, lebo ja viem, čo sa ti stalo. Ak si pomyslia, že si mal len víziu, je to OK. Ja som ten, ktorý vie, či si vstal z mŕtvych a či som ti vrátil život späť. Nech o tom hovoria so mnou. Lekári môžu urobiť chyby, ty sa môžeš mýliť. Povedal som, viem. Pokračoval, synu, ale ja nerobím chyby. Ja som ťa uchopil, vyvolil som ťa, ustanovil a zmocnil som ťa, aby si šíril lásku môjho syna, dobrú správu evanjelia pre tie tisíce ľudí. Niektorí ťa vypočujú a povedia, áno, chcem sa zmieriť s Bohom, áno, chcem sa znovu zrodiť, áno, chcem výjsť z temnoty, chcem poznať Božie odpustenie a začať odznova, chcem kráčať v čistote, chcem kráčať v Božom svetle a byť s ním jedno, chcem poznať Božiu lásku. Povedal, synu, môžeš sa modliť s ľuďmi a oni zareagujú a dajú mi svoj život. To je to, čo si videl. Tisíce ľudí, ktorí na večnosť prejdú ku mne, lebo počuli, čo som urobil v tvojom živote. Povedal som, Bože, a čo keď to budú chcieť? Odpovedal, povedz, že všetko, čo treba, je pomodliť sa nahlas. Bože, odpusti mi moje hriechy. Očisti ma od všetkých hriechov. Teraz sa obraciam na teba, ktorý pozeráš tento program, či v televízii, alebo na videu. Aj ty môžeš dať svoj život Bohu. On ti môže odpustiť. Bez ohľadu na to, aký si zlý, alebo prevrátený, v akej špine si namočený, koľko drog alebo žien si mal. On ti môže odpustiť. Možno si myslíš, aký si svätý, ale Boh hovorí, všetci zhrešili. Ak sa chceš modliť so mnou a dať život Ježišovi, skloň hlavu a práve tam, kde si povedz, Bože, prosím ťa, odpusti mi všetky moje hriechy. Prosím ťa, aby si ma očistil. Verím, že Ježiš Kristus zomrel za mňa na kríži a jeho krv jeho obete, krv Ježiša Krista očistí môjho ducha do snehobiela. Pokorujem sa v modlitbe a hovorím, Bože, zľutuj sa nado mnou, odpusti mi a očisti ma dnes. A ako si odpustil mne, ja odpúšťam tým, ktorí zhrešili proti mne, tak ako si odpustil tým, ktorí ťa ukrižovali. Bože, odpúšťam tým, ktorí ma zneužívali a zranili a podriadujem celý svoj život pánstvu Ježiša. Jeho robím svojim pánom a spasiteľom. Od dnešného dňa si volím kráčať v svetle jeho učenia, jeho svetosti, v svetle jeho svätého ducha. Pozývam jeho svätého ducha, aby do mňa vošiel, zjavil mi Ježiša a spojil sa s mojím duchom, aby som bol znovu zrodený z ducha živého Krista, Ježiša, môjho pána a spasiteľa. Modlím sa to úprimne z celého srdca. Amen. Toto je moje svedectvo a ďakujem za pozvanie. Ďakujem Janovi za úžasné svedectvo a modlím sa, aby to prinieslo nádej do vašich životov, keď viete, že existuje život po smrti. Samozrejme, to, kde skončíme, závisí na voľbe každého človeka. Lebo súdny deň sa blíži, ale nie ten s Arnoldom Schwarzeneggerom. Keď každý z nás zloží Bohu účet za to, čo sme urobili so životom, lebo rozhoduje to, čo robíme tu na zemi. Povzbudzujem vás, aby ste si prečítali to, čo Boh hovorí vo svojom slove v Biblii. Začnite napríklad knihou Zjavenia. Áno,
Práve teraz je čas pre zjavenie. Boh vás žehnaj a až do budúceho programu dovidenia. You've been watching Revelation, the program with a biblical perspective. For further information on this or other programs, please go to our website, www.rtv.uk.com, or telephone 0208 255 3333. We are interested in your comments and welcome any biblically based questions that you may have. Address your emails to comments@rtv.uk.com. Thank you for watching.